Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. Témou dnešnej lekcie bude Pamim Neq.jm. To je po hebrejsky dvojbodka. Dvojitá dvojbodka. To je oficiálny termín z PHP manuálu. Skôr ako sa však začnem tejto téme venovať, téme, kde sa využíva dvojitá dvojbodka, tak si najskôr vytvorím skript, ktorým urýchlim svoju úvodnú prácu. Takže môžem si otvoriť terminál, kde si v Visual Studio Code otvorím súbor s nastaveniami pre terminál a tu si vytvorím funkciu ps ako php start. Táto funkcia ma najskôr presunie do priečinku php, potom spustí Visual Studio Code a nakoniec spustí server 127.0.0.1 a port 8080. Uložím to a všetko pozatváram. Aj terminál. Ešte to musím zatvoriť aj tu. Ukončiť. Ukončiť. No, idem to vyskúšať. Takže krvavý terminál a zavolám funkciu. Tu sa nemusí písať tá zátvorka, stačí nám set ps. Vyzerá, že to všetko funguje, takže môžem začať s vytváraním nového súboru, nazvem ho dvojbodka. Bodka PHP. Nesmím zabudnúť na $PHP, nie $PHP. No a teraz si vytvorím triedu A. A ukážem si, kde všade sa používa tá dvojitá dvojbodka. Používa sa pri konštantách. Takže vytvorím si verejnú konštantu. Menom dajme tomu opica a uložím do nej nejaké emoji opice. Tam túto opicu. No a teraz idem pristupovať z vonkajšieho prostredia tej konštante opica. Dám echo trieda A, dvojitá dvojbodka a opica. Pridám tam ešte prechod na nový riadok, čiže bar musí to byť apostrofe na začiatku aj na konci. Uložím, prejdem do terminála, kliknem na odkaz, zmením adresu na /.php, dám enter a mám túto opicu. Teraz ukážeme druhú možnosť. Pomocou operátora dvojitá dvojbodka sa dá pristupovať aj k statickým vlastnostiam. Takže public static a tá vlastnosť, tu už musí byť dolar, dáme kuriatko a vložíme tam emoji kuriatka.
ideme pristupovať aj k tejto statickej vlastnosti pomocou operátora dvojitá dvojbodka kuriatko. Uložíme a ideme sa na to pozrieť. Obnovíme, obnovovať stránku budem pomocou Command R a získali sme naozaj prístup aj ku kuriatku. Môže tu byť aj statická metóda, tak dáme si public static, metóda bude zvieratko, alebo dáme medvedík. Môžeme dať medvedíka obyčajného a pandu. V poslednej dobe stále zabudám písať to slovo funkcia, zvyk z moderného JavaScriptu, a táto funkcia zobrazí toho medvedíka. Máme ho, myslím, že tu. Tak ideme tú funkciu zavolať. Meno funkcie je zvieratko, medvedík. Medvedík. Uložíme, obnovíme. Máme tu aj medvedíka. No a teraz si vytvoríme triedu B, ktorá bude rozširovať triedu A. A túto statickú metódu môžeme zmeniť na chránenú metódu. To znamená, že bude prístupná aj v triede B. Pretože tu sa chystám vytvoriť metódu rovnakého mena. Môžem to skopírovať. A teraz nebude to obyčajný medvedík, bude to panda. A teraz v tejto funkcii, v tejto metóde medvedík chceme zobraziť aj tohoto medvedíka. Zmením to na verejnú funkciu, aby sme mohli k nej pristupovať z vonkajšieho prostredia. A tu uvidíme ďalšie využitie operátora dvojitá dvojbodka. Pristúpime k rodičovi a k tej metóde medvedík tiež pomocou operátora dvojitá dvojbodka. Tá metóda, ako vidíte, vôbec nemusí byť statická. To je rozdiel medzi vlastnosťami a metódami. Takže voláme tú metódu medvedík. A tiež tam ešte popridávam to br. Aj tu pridám br. Takže teraz, keď zavolám túto metódu medvedík z triedy B, tak by sa mi mal zobraziť, by sa mi mala zobraziť najskôr panda a potom aj tento medvedík z Ačka. Toto môžem zakomentovať a môžem tam ešte pridať aj, že sme v Bčku a sme v Ačku.
Takže volám len metódu medvedík z triedy B. Takže ideme na to a command R. A vidíme, že sme získali pomocou toho operátora dvojita dvojbodka prístup k nestatickej metóde rodiča. No a to by aj mohlo byť všetko. Končím túto lekciu inšpirovanú chatom k minulému videu. Je čas vypariť sa.